Nákup CT prístrojov Žilinskou Vúckou pod vedením Juraja Blanára z Osmeru celkom neprešiel úradom pre verejné obstarávanie. Nová šéfka kraja za Olano Erika Jurinová, takisto jej stranický šéf Igor Matovič hovoria o 1,5 milióna vyhodenom v okne a o predraženom nákupe CT-čiek. Už aj tento prípad spolu s ďalšími rieši práve nový šéf úradu pre verejné obstarávanie, ktorého si vybrala koalícia a potvrdil parlament. V úrade už má za sebou prvých 100 dní. Ako ich zvládol, ak jeho voľbu kritizovali mimovládky? A čo hovorí kontrola na ďalšie možné predražené nákupy CT-čiek? O tom všetkom sa budeme baviť dnes tu v štúdiu práve s novým predsedom úradu pre verejné obstarávanie, ktorý kontroluje štátne tendre za miliardy eur ročne, Miroslavom Hlivákom. Pán predseda, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. Už je to viac ako 4 mesiace, čo sedíte na stoličke šéfa úradu pre verejné obstarávanie. Nahradili ste predošlú šéfku pani Táborskú. Pán predseda, ako teda tých prvých úvodných 100 dní v úrade hodnotíte? Na začiatku, ak si dobre pamätám, aj v rámci vášho výberového konania ste hovorili o takých troch základných pilieroch: profesionalizácia, predvídateľnosť v rozhodnutiach samotného úradu a výchove novej generácie odborníkov na verejné obstarávanie. Ide to? Darí sa mi naplňať tieto ciele, čo som veľmi rád. Tých prvých 100 dní, naozaj, ak smiem, začnem tak ľudsky. Je to Nech sa páči. Je to pre mňa naozaj veľká zmena z hľadiska môjho doterajšieho profesného života, ale aj osobného. Zabudol som povedať, že ste advokát, čiže z právneho prostredia, dopravného prostredia, to zase nie je až taký asi skok, či? To nie je taký skok, samozrejme, ale tým, že som sa stal verejným funkcionárom, tie osobitosti z toho vyplývajúce majú svoj charakter a osobitosť. A tých prvých 100 dní som prijal s veľkou zodpovednosťou aj z hľadiska tej mojej prípravy. Naozaj tam 16-ročná profesná advokátska kariéra mi veľmi pomohla k tomu, že naozaj z hľadiska odbornej vybavenosti tú tému človek zvláda ľahšie. Aj kolektív, z ktorého som odchádzal, mal 100 ľudí. Prišiel som do kolektívu, ktorý má 200 ľudí. Myslíte, tá predchádzajúca advokátska kancelária, kde ste pôsobili. Áno. Dobre. To znamená, že aj tie manažerské skúsenosti, ktoré sú, sa ľahšie určite využili v rámci riadenia tohto úradu. Ako správny manažer som naozaj išiel spôsobom, že som na tom úrade pozoroval, čo sa ako deje, čo sa ako rozhoduje, ktorí pracovníci čo robia. Až na základe týchto naozaj zistení som pristúpil k zmenám. Na to, aby som posunul úrad vpred, aby som ho pripravil na moderný úrad tohto obdobia. To, čo ste našli predtým, to vás nejak nemilo prekvapilo? Alebo ako mám inú predstavu o organizácii. Okay. Napríklad našiel som, že na viacerých odboroch sa robila metodika. Odbory nie vždy spolu ideálne komunikovali. Mali sme dva odbory dohľadu. Znamená, vykonal som zmeny na to, aby som naplnil práve tie princípy predvídateľnosť konania. Čiže v tomto momente ste už taký spokojnejší, že toto je už úrad, ktorý si viete predstaviť, že tých najbližších 5 rokov s tými ľuďmi a s tým, čo tam máte, budete kontrolovať, či naši verejní činitelia obstarávajú v súlade so zákonom a čo najvýhodnejšie a najtransparentnejšie pre nás občanov tejto krajiny, tak? Prvých 100 dní som vyžil na to, aby som položil správne základy tomu, aby som ten úrad mohol tak budovať, aby období, nie 5-ročnom, ale samozrejme postupnom, naberal tie skúsenosti, tú vážnosť, ktorú ja chcem, ale rozhodol tak, ako vy hovoríte. Dobre, veď už aj včera sme predsa v správach hrali materiál, kde ste podpísali dohodu s vašou alma mater, právnickou fakultou Univerzity Komenského tu v Bratislave, ak sa nemýlim, práve na spolupráci, na výchove nových mladých odborníkov na verejné obstarávanie. Čiže to je ono, hej, o tomto sa tu bavíme. Bavíme sa o tomto presne pilier. Ja som mal v rámci troch pilierov, ako ste spomínali, práve jeden výchov mladých odborníkov a som veľmi rád, že včera sa nám naozaj podarilo podpísať jedno kľúčové memorandum z hľadiska právneho. Nielen právnej praxe, ktorú robí Úrad pre verejné obstarávanie, ale predovšetkým tej právnej teórie. Naozaj sme uzatvorili memorandum, ktoré umožní systematicky vzdelávať mladých ľudí, pritiahnuť ich k tej problematike a súčasne ich vychovávať. Potrebuje to Slovensko viac odborníkov na verejné obstarávanie? Málo ich je? Viete, každý problém, o ktorom sa rozprávame aj v prípade verejného obstarávania, častokrát ide z otázky buď neznalosti zákona, nesprávnej aplikácie zákona. To znamená, ak mladých chceme pritiahnuť tej téme, musíme ich vzdelať, vychovať. To by ste ale skôr mohli chodiť dávať nejaké školenia tam na tie ministerstva, nie? Aby tí, čo tie verejné obstarávania robia, aby sa nedopúšťali chyb z neznalosti, nebodaj z niečoho iného. Dobre, ale pán predseda Hlivák, váš výber pred tými zhruba 4 mesiacmi spochybňovali mimovládne organizácie, opozícia, čo sa týka výberového konania, ktoré bolo verejné. Bolo to až na druhý raz, pretože pri tom prvom kole ministri nedokázali sa zhodnúť na jednom kandidátovi. Potom prišlo druhé kolo práve na protest proti tej organizácii toho druhého kola
Naň neprišli zástupcovia protikorupčných mimovládok, obchodné komory, ktoré na Slovensku majú zastúpenie. Takisto opozícia to kritizovala, hovorila o vás ako o kandidátovi, ktorý prišiel odnikadiaľ, bez skúsenosti z verejného obstarávania, a o politickom nominantovi strany Most Híd. No tak, usmievate sa, čiže čo? Čakám na otázku. No otázka je, ako to vnímate aj teraz, pretože v rámci toho materiálu, ktorý naši poslucháči pred chvíľočkou mali možnosť počuť v tých správach, tak zatiaľ to o hodnotenie, či už od protikorupčnej mimovládky Zastavme korupciu, alebo poslanca SaS Rajtára, je voči vám mierne pozitívne, povedal by som. Mňa to teší, ja som to už niekoľkokrát rozprával, ak smiem, vyrozprávam ten príbeh opätovne aj tu. Ja by som dal tú otázku ako pán Rajtár, že kde ste sa objavili, pán Hlivák? Počas mojej 16-ročnej právnej praxe som poskytoval právne služby aj pre verejný sektor. Rozumiem. To znamená, pre mňa systém fungovania štátnych organizácií, inštitúcií je blízky, lebo mnohé z tých organizácií využili služby, ktoré som im poskytoval ako právnik. Rozumiem. Mali sme ako advokátska kancelár, tá bývalá, v ktorej som pôsobil, spoluprácu s Právnickou fakultou Univerzity Komenského. A vzniklo také po prvej voľbe zvláštne obdobie, že som ako osoba bol spoluzakladateľ alumní klubu. To znamená, to sú úspešní absolventi fakult, ktorí sa uplatnili v praxi. Čiže ľudia z Právnickej fakulty prišli za vami a povedali vám, Miro, tak poď do toho, poď kandidovať, hej, tak? A v tom tak? období sa zakladal ten klub a bolo po prvej neúspešnej voľbe a vtedy sme začali s pánom dekanom Burdom debatu o tom, či si by som si vedel predstaviť, že pôjdem za predsedu úradu pre verejné správanie. Čiže žiadna politika v tom nebola? Nikto z Mosta Híd, alebo zo Smeru, alebo zo SNS sa neprišiel za vami a poď do toho, my ťa zvolíme. Nič nie, také? Nie. V tomto prípade nie, určite. A ja vám viete ešte k tomu prepojeniu na Most Híd vám poviem jednu takú zaujímavosť. Povedzte. V rámci tých 100 dní si budujem dôveru inštitúcie na Slovensku aj v zahraničí. Bol som v decembri v Bruseli ako prvý predstaviteľ Úradu pre verejné obstarávanie ako predseda. Som sa bol predstaviť na jednej významnej medzinárodnej konferencii. Bola tam aj komisárka, boli tam zástupcovia OECD, OLAFu. Keď som im rozprával, čo chcem všetko zmeniť, boli veľmi nadšení, dokonca ma pochválili. A kľúčom k tomu, aby som úrad získal takúto vážnosť a rešpektovanie v rámci Únie je to, aby získal dôveru v rámci Slovenskej republiky. Aby sa ukázal ako nezávislý na orgánoch výkonnej moci, samosprávy a tak ďalej. V rámci čerpania eurofondov existuje tzv. Koordinačný výbor, ktorému predseda Úrad pre verejné obstarávanie. Mm-hmm. Obsiahnuté sú tam všetky riadiace orgány. A keď som nastúpil do funkcie, bolo programové obdobie, ktoré sa končili zákazky M+3, bolo kľúčové, aby úrad zákonne v lehotách rozhodol o veciach. Ja som sa z toho chopil veľmi zodpovedne, navštívil som všetkých predstaviteľov riadiacich orgánov, predstavil som sa, aby videli v praxi, ako si myslím, že má úrad fungovať. OK, čo tam chcete povedať? A na zasadnutí koordinačného orgánu najväčšie výhrady, ktoré plynuli z minulosti, a kde som najviac musel obhajovať, mali dve ministerstva. Ministerstvo dopravy a ministerstvo životného prostredia. Čiže tým chcete poukázať na to, že to sú nominanti jednak Mosta Híd? Že ak chce mňa niekto posúvať do pozície politickej nominácie a podobne, mali si možnosť. Tam, viete, tam je viac ako 50 zástupcov v tom koordinačnom výbore. Dobre, ja vnímam vaše odpovede, samozrejme, a opäť pripomínam aj slova poslanca Rajtára. Podľa neho zatiaľ držíte nezávislosť úradu práve na tých výkonných inštitúciách, ktoré tu vládnu a spravujú túto krajinu. A to je správne, lebo vy ich máte kontrolovať. Čiže to je v poriadku. A takto to bude počas celého môjho funkčného obdobia. Tak je váš prísľub. Áno. Tak som zvedavý, či to potom aj vydržíte ako predseda tohto úradu, ale taká čiastková otázka. Pán predseda, jedna z vašich referencií práve v rámci tej voľby bola aj účasť na spore o Gabčíkovo, a to vy ako advokát isto viete, že tu máme obrovskú kauzu, kedy sa ešte bývali Fond národného majetku, potom neskôr ľudia z MH Management dohodli s advokátskou kanceláriou pána Bžana, že mu vyplatia obrovské desiatky miliónov za tento spor. Napokon to skončilo tak, že sme my ako Slovenská republika vyplatili tomuto advokátovi 17 miliónov na účet. Prepáčte moju neznalosť, neviem, či to už je aj v rámci tých 4,9, ktoré mu boli vyplatené už predtým. No a chcem sa spýtať, že koľko bolo pre vás z toho? Pre mňa z toho nebolo nič. Vy ste nepracovali pre pána Bžána v tomto spore? Moja teda bývalá advokátska kancelária pracovala pre klienta Vodohospodárska výstavba štátny podnik. Čiže nič z kanceláriou pána Bžána? My sme zastupovali klienta v rámci súdnych sporov na území Slovenskej republiky, okay, ktoré riešili celý proces pri navrátenia vodného diela Gabčíkova do vlastníctva Slovenskej republiky. Rozumiem.
Takže čo sa týka nejakých vašich otázky... Takže to úplne, že nemáte nič spoločné s týmto prípadom advokáta Bžána. Nie. A môžem sa opýtať, koľko vaša kancelária zinkasovala za poradenské a právne služby v spore o Gabčíkovo práve od vodohospodárskej výstavby? Je to verejná informácia? Keďže k dnešnému dňu som predseda Úradu pre verejné obstarávanie, v čase, keď tento prípad bol medializovaný, vyjadrovali sa zástupcovia advokátskej kancelárie, takže ak môžem teraz len čisto z titulu toho, že som tu dnes ako predseda... Ja myslím, že by vám nikto nezazlieval, keby ste povedali, že 17 miliónov sme teda nedostali, tak povedzte. Nie? Bola to suma podstatne nižšia a tie informácie sú verejne prístupné. Dobre, týmto zhasne. Ja som sa potreboval opýtať práve toto, aby aj náš poslucháč mu bolo jasné, pretože tú referenciu ste tam dali vy, nie ja. No, nemám veľa času, musíme ísť veľmi rýchlo teraz, pán predseda. Tak dve čiastkové otázky dovolte. Tá prvá. Predseda úradu, nový, tak povedzme, že už v tomto momente staronový predseda úradu pre verejné obstarávanie a hneď obrovská kauza nákupu CT pre Žilinský kraj za župana Blanára. S tými informáciami prišlo Oľano a županka Jurinová za toto hnutie. No, podľa nich tu došlo k jednoznačne predraženému nákupu dvoch CT prístrojov. Oni tvrdia, že Blanár nakupoval dve CTčka za cenu 4, že vraj 1,5 milióna eur vyhodil von oknom. No a že na základe vašej kontroly tam došlo k 14 porušeniam zákonov a k predraženému nákupu. Môžete tieto informácie potvrdiť, pán predseda? Pokiaľ ide o nákup CT prístrojov, tam niekoľko faktov treba povedať. Skúsme ale stručne, prosím Kontrola vás. Začala v roku 2016 na podnet Žilinského samosprávneho kraja. Kontrolu vykonával Úrad verejného obstarávania niekoľko mesiacov, začal v decembri roku 2016 a ukončená je protokolom v decembri roku 2017. Tie závery, ktoré sú tam, sú jasné. Veľmi stručne ich tlmočte, prosím. V skrátke, úrad skonštatoval 14 porušení zákona o verejnom obstarávaní, dve, ktoré sú so zásadným vplyvom a 12 tie, ktoré mohli mať zásadný vplyv. Rozumiem. Čo to znamená teraz pre bývalého župana alebo pre Žilinskú Vúdsku? Z pohľadu zákona o verejnom obstarávaní... Áno, samozrejme, tak nebudem vás ťahať do ničoho iného, zákona iste. Zo zákona sa kontrola právoplatne skončila. To znamená, z pohľadu Úradu pre verejné obstarávanie je vec uzavretá. My sme výsledky kontroly, vzhľadom na to, že už predtým sa na nás obrátila NAKA, výsledky kontroly odovzdali NAKE. A keďže máme informáciu o tom, že aj v priebehu kontroly sa o prípad zaujímal Najvyšší kontrolný úrad, rovnako im sme oznámili výsledky kontroly. Takže... Čiže vy viete skonštatovať to, čo konštatujú povedzme aj tí politici, že skutočne došlo k predraženiu nákupu, alebo nie? Ja by som rád držal líniu. Pod môjim vedením nechcem, aby úrad alebo jeho rozhodnutia boli vťahované do akýchkoľvek nejakých politických debát. To ani nechcem. Čiže pýtam sa úradu. Ak nebudem ja komentovať výroky politikov, rozhodnutie úradu je obsiahnuté v protokole, jeho závery, rozhodnutie... Dobre, rozumiem. Čiže už to, že znovu naliehám, ale ešte raz nám to teda predsa zhrňte, aby som sa na to už znovu nepýtal. Ešte raz tá výsledok kontroly nákupu CT-čiek Žilinským krajom. Výsledok kontroly skonštatoval porušenie zákona o verejnom obstarávaní. Dobre. Vy ako úrad dávate pokutu, alebo na to už sú iné orgány, napríklad Najvyšší kontrolný úrad, alebo z pohľadu reštrikcie už orgány či na verejnom konaní? Pokiaľ ide o pokutu za porušenie zákona, úrad už nemôže uložiť túto pokutu, nakoľko sme po lehote. Už v čase, keď bolo podané, teda začatá kontrola už bola po lehote hľadiska uloženia, pretože pokutu je možné uložiť lehote 3 rokov, odkedy k porušeniu došlo. V tomto prípade sa rozprávame o roku 2011. No tak to teraz, to už samozrejme sú otázky na pána Blanára, že prečo teda zavolal kontrolu až v čase, keď už ani tá kontrola mu nemohla dať pokutu. Ale tak to je, hej, fakticky. Áno, právne tak. No dobre, tak budeme čakať teda na vyjadrenie pána Blanára. Ten zatiaľ hovorí o tom, že nič nevyhodil von oknom a podobné. No, pán predseda, je mi ľúto, že nestihneme podrobne sa zaoberať zmenami v verejnom obstarávaní, ktoré chystáte, tak preto posledná otázka a veľmi stručne opäť použijem to, o čom som sa rozprával s predstaviteľmi mimovládnych organizácií protikorupčných alebo aj opozície. Najväčšie obavy... Chvália vás za to, že to chystáte, to zasa nemôžeme diskutovať, ale majú tam dve akoby výrazné obavy. Jedna sa týka podpisovania dodatkov k zmluvám, no a to je trauma celého Slovenska z minulosti, najmä pri výstavbe diaľnic, ktoré sa nám miliardovo predražovali len kvôli podpisovaniu dodatkov, čo vy teda chcete uvoľniť podľa nich. No a tá druhá, tá
komora obstarávateľov. Tam sa pýtajú, na čo robiť nejaký exkluzívny klub a zatvárať to pred všetkými, veď to ste vy, kto burcuje ľudí, aby do toho išli. Čiže na obidve veci veľmi stručná odpoveď. Veľmi stručná odpoveď. Ja som prišiel s tým, že chcem systém verejného obstarávania profesionalizovať. Predstavil som ako prvý ucelený systém spôsob, ako sa to má profesionalizovať. Je to cesta komory, ktorá bude stavovsky zodpovedná, bude systematicky vzdelávaná, vychovávaná, bude tam zodpovednosť za prácu, ktorú si tí členovia komory budú robiť a bude sa môcť obstarávať len cez týchto členov. Rozumiem. Oni chcú s vami ešte o tom diskutovať, aby vás presvedčili, že nerobte to. Je to pre vás definitívne, že bude tá komora, alebo ste ešte pripravení aj možno ustúpiť od toho? Ja som išiel úplne neštandardným spôsobom tvorby novely. Ja som si v priebehu decembra pozval. To som povedal, áno. Sedeli ste s nimi, s odborníkmi, s mimovládkami, s neviem kým všetkým. Ste ochotní ešte od toho ustúpiť, alebo je to definitívne pre vás? Zbieram si poznatky z týchto všetkých debát. V drvivej väčšine, treba povedať tú skutočnosť, je zhoda na tom, aby bola komora. Sú tu určité vecné výhrady, ako má byť nastavená. A určite o tých vecných výhradách... Môžete hovoriť, ale komoru chcete. Dobre. Komora sa mne aj po týchto debatách osvedčila ako princíp, alebo kľúč k tomu, aby sme išli, sa vydali touto cestou. Dobre, jedna veta dodatky. Musíme končiť, pán predseda, ale ja vám ešte predtým slúbim, že vás znovu zavoláme a môžeme o tom hovoriť podrobnejšie. Len keďže to bola úvodná debata, museli sme aj o iných, čiže jedna veta a končíme. Dodatky opätovne. My sme predložili koncept, kde sme prísnejšie ako Európska únia. Povedali sme si v čom a opäť prišli pripomienky, že nepoďme až touto cestou, nájdeme zlatú strednú cestu, poďme si ju rozobrať, poďme si ju natextovať a môžeme sa vydať touto cestou. Čiže všetko sa bude hľadať. Dokedy chcete mať ten návrh pripravený, aspoň teda hotovo, nemyslím už v legislatívnom procese, ale pripravený? My v podstate začíname v súčasnosti textovať zákon, v zmysle uznesenia vlády mám predložiť do vlády v júni tohto roka. Čiže v prvom pol roku, taký je plán, hej? Prvom pol roku. No, ja verím, že prídete ku nám, pán Hlivák, aj skôr, aby sme zase riešili, povedzme, aj ten proces toho, ako to chystáte, možno, že aj ďalšie kauzy, ktoré bude váš úrad kontrolovať s nejakým výsledkom. Držím vám palce, nech teda ďakujem, máte krásne sílu zostať nezávislým a nech tie kontroly stoja teda za to. Takže dnes veľmi pekne ďakujem novému šéfovi Úradu pre verejné obstarávanie Miroslavovi Hlivákovi. Ďakujem, že ste boli, ešte pekný deň. Ďakujem krásne. Dovidenia.